tebe mít 3 otázky. Veď môžeš, už som tu na. Bylo to s Kiki láska na první pohled? Ešte raz? Bylo to s Kiki láska na první pohled? Jasné, ako... Bolo to na prvý pohľad takéto fyzické. A potom, keď sme sa spoznali, tak proste to už bolo také, že nie len to, že sa niekomu páčiš, ale sa ti páči aj to, aký je. Jakou vlastnost bys na Kiki nejvíce vypíchl? Akože dobre? To je veľa vlastností. Ale keby som mal vybrať jednu, by som povedal, že ambicioznosť. A z čeho se dneska skládá tvůj outfit? Zara boty, gate neviem odkiaľ sú, opasok je Cold Heart, to je custom, tričko je Babe, hodinky sú Casio a šperky sú striebro zirkon. OK, moc krát děkujeme.